prebudení pre mene a chcel som zdieľať svedectvom, ktoré sa mi stalo asi pred mesiacom. Bol som v jednom bežnom obchode, kde bežne chodím nakupovať nejaké potraviny a keď som vychádzal, tak som videl, že pre mňa bol nejakých starší chlapík a zjavne sa mu ťažšie chodilo, že mal bolesti v svojom chrbte. A som si hovoril, že nie, že ten ma určite odmietne, keď sa ho spýtam, či sa nemôže modliť. Ale nakoniec som prekonal tú bariéru a som sa spýtal, že pane, prepáčte, že vidím, že sa vám ťažšie chodí, čo máte s bedrami? A on začal hovoriť, že niečo sa mu stalo a že teraz sa to veľmi bolí a tak ďalej. A som spýtal, že viete, možno to je také trošku netradičné, ale chcem sa spýtať, či sa vám za vás mohol krátko pomodliť. Lebo verím tomu, že Pán Boh proste dneska uzdravuje a poslal ľudí, poslal proste kresťanov, aby šírili takto proste jeho lásku a evanjelium nielen v slove, ale aj v moci. Takže čo som sa mohol za to krátko pomodliť. On s tým pokojne súhlasil, že jasne, že prečo nie som. Úprimne som bol až prekvapený z jeho otvorenosti a sú ľudia, ktorí vás odmietnú, ale sú ľudia, ktorí sú veľmi vďační, že ich oslovíte. No a keď som sa krátko za ňou pomodlil, a v momente ho prestali bolieť kríže, v momente ho prestali bolieť bedra a hovoril, že to som v živote nevedel, že to musím vyskúšať, že kde to chodíte. No a som vlastne pozval do cirkvi a v ten deň som ho tom proste aj stretol. A on hovoril, že je nejaký psychológ, alebo psychiatr, teraz si presne nepamätám, ale viem, že čo psychológiu robil. A bol nadšený z toho, že toto v živote nevidel a že chcel by tom vedieť viac. Preto vás pozbudzujem, využite situácie, ktoré máte, neviete, kto to môže prijať a koho sa to môže dotknúť.